Ahojte, ja vás zdravím. Ja viem, že dneska som to dala tak trošička neskôr, ale vybavovala som na majstra úzavierok e, pridanie, pridanie, už aj balička na pletenie, pretože ste sa ma často pýtali, že čo si máte na majstra úzavierok kúpiť. Takže ja vám to za chvíľočku všetko ukážem. Ja otočím, otočím list a potom sa vrátim naspäť na mňa. Ahojte, volám sa Katarína, Mita holubová a naučím vás pliesť košiky z pedigu v pohodlí vášho domova. Naučím ťa to, nehovorím učím, ale hovorím naučím, pretože som si istá, že ťa to viem naučiť a budeš u seba doma a dokážeš pliesť také košiky, že dovido dopo. Počkaj, ja si dám optiku. Jozef, Čau. Zamavam. Dobre, takže teraz otočím kamera. Kamera otočím. Pozrite sa, aké finty mi urobil. Aj Takže vy si budete môcť keď si objednáte majstra u tak si môžete zakliknúť balíček s pedigom a balíček bez pedigu. A teraz vám to ukážem zase takto. Takže balíček bude tam 16x30 dno, aby sme ho mali všetci rovnaké. Aby nebolo, že jedna z vás má väčšie dno, druhá bude mať menšie dno a budeme sa, budeme sa, čakať a hľadať. Evička, ahoj. Eva bo sa pozera. <tík> Čau, ahoj. No, dno 25 cm. Toto je balíček s pedigom, takže tam bude 2,25 kg, celé polkilové baleničko. A Dneska sa Lúbka Dufeková pýtala, ako, aké je to dno, ktoré je s medzikruhom. Takže toto je dno s medzikruhom a toto dno s medzikruhom sa robí tak, že najprv sa náhodia prúty do stredného kruhu, urobí sa nejak, nejak, niečo vyššie a potom sa opletá okraj. Nie naopak, lebo dosť dle by sa potom za tým okrajom robilo, robil ten vnútorný. Takže ide sa vždy znútra von. No a v podstate... V podstate e, toto je výborné aj na helovín, dosť často to kupujú, lebo sa urobí košiček, tu sa dajú nejaké ozdoby, alebo pohár, alebo váza, alebo niekto robí toto aj ako darčekové balenie, že do stredu dá flašu a sem dookola dá, dá rôzne tie arašitky a nejaké tie sladkostičky, čokoládky, kávu a podobne. A celé to zabali do celofánu a pekne odovzdá košik s, ako, ako dárkový koš a potom, sa, potom, to ten dotyčný, dotyčná môže ešte používať ďalej. No a my si vlastne v majstrový uzavierok budeme opletať šidelko, Budeme opletať, e, teda robiť uzavierku, široký košikársky cop na tento košík alebo na tento, to si môžete potom vystriedať, ktorý budete chcieť. E, jeden bude rámová uzavierka, druhý bude široký košikársky, široký košikársky cop a toto bude košikársky cop. Proste jedno, jedno bude mať tí, tie 6 a 6 prútov a jedno bude mať 4 a 2. Ukážem vám, vám to všetko. Maria, ahoj. Mariem, ahoj. Eva Kucharčíková, to už som zdravila. Takže, eh, kúknite na túto na šíbalku. No a vy, ktorí budete chcieť Pedig, teda tento, ba, tento balíček s Pedigom, tak si môžete, musíte vyplniť celý ten, ten formulár, aby... Počkať. Musí byť vyplnený celý, kde bude meno, adresa, všetko aby som potom vedela, už to len pošlem, tam už je aj poštovné, tam je všetko v tom baličku. Máte tam cakom, píkom všetko a tým pá... Ahojky Pavli a Maria Klejnova. ahoj, čakám, pošlem potom balíček. Takže tu ozaj... Malinké tam nakúka. Takže tu, tu je už to zariadené, celé, kurz fiči. A tu, tu vám dám len info v podstate. že od 1.10. začíname v skupine. Vy, ktorí už tam ste, vy už, to vie, vy už tam vidíte aj ten návod na... To si už môžete pliesť, návod na... Na počkajte. Na knapovú zavierku, to už tu máte. To už je tu. Knapova sa rozklikne. A tá už je. Tu už máte takto pripravenú. Devčatá už podľa nej pletú. No a ja už sa môžem otočiť. No, a. No a vy, ktorí ešte nie ste v kurze a chcete sa naučiť pliesť uzavierku, široký košikársky cop, košikársky cop, rámovú uzavierku a, a, knapovú uzavierku, tak sa ešte môžete prihlásiť do kurzu. V podstate je v predpredaji ešte 10 dní, potom už to už predpredaj skončí, pretože uh, už v ten deň ja už, ja už, budem mať čo robiť, poposielať všetkým balíky, poposielať všetkým uh, prúty, aby ste mali všetci všetko na začiatok. Dneska sa robil silný internet, ešte sa to testuje, aby to všetko hralo, aby to všetko išlo. Budeme mať na to 7 dní. A, a krásne to spolu zvládneme, plus vy všetci e, potom budete mať stály prístup do tejto skupiny a budete sa môcť ku týmto kurzom e, ľahko vrácať. No, je to takto urobený kurz úplne prvýkrát v živote a tento rok poslednýkrát, pretože už potom budem robiť zase e, nové veci, alebo ešte uvidím, jak, jak, to, jak, to, bude pokračovať. No a potom sa chystám na fyzický kurz do Modry. Tam bude v Modre Harmonii kurz víkendový, 20 hodín kurzu. Ešte túto v Jarmilke. Takže odpovedala som dneska aj na otázku, čo je to medzikruh, ktorý mi, ktorú mi dala Lúbka Dufeková, alebo teda košik s medzikruhom. Takže ešte raz vám ukážem, toto je, alebo dno, aké je to dno s medzikruhom. Lúbka je nováčik, Lúbka pletia si od 19. augusta, už upletla aj knapovú zavierku podľa majstra zavierok. takže ja som na vás, babi, hrdá, pyšná, teším sa, aké robíte, Gabika. Čauko, aké robíte nádherné košiky. Som úplne šťastná, že krásne pridávate do skupiny, že sa navzájom chválite, že dokážete urobiť 35 komentárov k jednému košičku, k nováčikom, podporujete ich. Ja zase podporujem vás, ktoré už dlhšie pletiete, lebo sa krásne zdokonalujete. No a vy, ktorí by ste nechceli takýto balíček, tak www.rybiška.sk a môžete si tam namixovať v e-shope materiál na pletenie košikov, akýkoľvek chcete. Môžete si tam urobiť, urobiť tie svoj, svoj mix, len naozaj, aby bola veľkosť tých košikov rovnaká, pretože ak niekto pôjde, pôjde na celej veľkej tácke a my by sme ho mali čakať, tak je to horšie, ako keď pôjdete všetci na týchto košičkoch. Máte tu aj vzdialenosť tých dierok akurát, aby ste aby sa vám to ľahšie robilo, aby ste to nemali moc natesno. Všetko som to pripravila už dopredu a, a v podstate... Už len môžeme počkať na ten dátum a vy všetci, ktorí stihnete v predpredaji, si tento kurz zakúpiť, sa na vás teším. Uh, vy, ktorí ste ešte není v skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, pred chvíľou som o tej skupine hovorila, tak sa tam prihláste a vás príjmem. Tešíme sa tam na vás. Uh, tam, čo dávate tiež otázky, tak vám tam nahrávam videá pomocné, potom vám to tiež takto oštitkujem a tam sa môžete, čo sa týka pletenia košikov z pedigu, zdokonalovať. To je asi tak všetko. Majte krásny deň. Ešte raz Katarína a Mita Holubová. Niektorí ma poznáte aj pod prezivkou Rybiška. A naučím vás plisko z pedigu v pohodlí vášho domova. Všetko vám domov príde, všetko, čo si objednáte, aj kurzy, aj materiál, aj dna, tak už vám nič tomu nebráni. Majte sa krásne a dopletenia.